Pekné predpoludne vám prajem všetkým. A dnes budem hovoriť o otvorených vzdelávacích zdrojoch a celkovo o otvorenosti a čo to znamená pre nás ako pre Python komunitu. Najprv by som sa opýtal takú vec, že či máte radi open source software? A vidím veľa úsmevov tu na miestnosti. Tak budem z toho asi súdiť, že áno, tu na niektorí super nadšení, pozerám. A prečo áno? Ak ho máte teda radi, že prečo áno, a keď nie, tak prečo nie? Skúsil by ste nejaké dôvody, že prečo máte radi open source? Dobre, tak poviem to, čo sú také najčastejšie veci, ktoré počúvam. A úplne, že štandard je, že nemusím za to platiť, že je to zadarmo. A ďalšia vec, že nemusím nikoho žiadať o dovolenie, že či to môžem nainštalovať, alebo či to môžem používať. Ďalšia častá vec, že môžem to upraviť alebo vylepšiť. Takže keď si stiahnem nejaký program z internetu, ktorý je open source, vidím, mám k nemu dispozícii zdrojové kódy, tak si ho môžem upraviť podľa toho, ako si ho potrebujem. A keď je napríklad v angličtine, tak môžem si ho lokalizovať do slovenčiny alebo nejakým ďalším spôsobom ho upravovať. A taktiež to, čo urobím, alebo ak urobím nejaké zmeny, tak to môžem bez obav zdieľať. A to sú také veci, ktoré najčastejšie počúvame o otvorenom softvéri. Softvér je iba jeden z rôznych typov diel, ktoré sú chránené autorským zákonom. A medzi ďalšie typy diel máme diela obrazové. Keď si zoberieme ľubovoľnú literatúru, ďalšie vzdelávacie zdroje, ktoré používate v školách, tie sú všetky chránené autorským zákonom. Takže ak niečo splňa znaky, že to je dielo, tak ako to definuje autorský zákon, tak je ochraňované autorským zákonom. A tam sa taktiež píše, že dielo je možné použiť iba so súhlasom autora. Ak tento zákon neustanovuje inak. A mnohí z vás, ktorí ste tu, aspoň čo vás poznám, tak ste učitelia a školy majú práve to, že ak zákon neustanovuje inak, sa píše v autorskom zákone, že do autorského práva nezasahuje škola, ktorá bez súhlasu autora použije školské dielo pri bezplatnom plnení úloh patriaci do predmetu činnosti školy, to sa bavíme o školskom diele. Potom sú tu výnimky ďalšie, ktoré sa uplatňujú pre použitie v školách. No to je taká vec, že tieto veci platia, že zatiaľ. Hej, zatiaľ to v autorskom zákone máme a teraz napríklad sa chystá harmonizácia autorského práva naprieč Európskou úniou. A tam bude znamenáť to, že aby všetky krajiny mali rovnaké podmienky, rovnaké výnimky, ktoré sú. Tak to neznamená teraz, že zrazu budú všetci môcť robiť všetko, ale práve, že v mnohých krajinách sa tie výnimky očakáva, že sa zošnurujú, že budete toho môcť robiť menej. Takže to, čo teraz ste mali výnimku, že dielo je možné použiť iba so súhlasom autora, tak teraz na rôzne typy diel tá výnimka už môže byť ďalej, ale nemusí, nemáte to garantované. Ďalšia vec, ktorú si všimnete v autorskom zákone, že tam nie sú výnimky. A napríklad pre rodičov, ktorí sa zaujímajú o to, že čo sa učia ich deti, alebo pre učiteľov ako takých, ktorí používajú tie diela napríklad doma. Toto v autorskom zákone takéto výnimky nemáme. Tam platí to, že môžete použiť iba so súhlasom autora. To bol autorský zákon, teraz prejme k trestnému. A tam sa spomína, že kto neoprávne zasahne do zákonom chránených práv k dielu a tak ďalej, potrestá sa odňatím slobody až na 2 roky. A niekedy ste za takéto veci sa toto riešilo v nejakom civilnom spore, že sa to riešilo nejakou finančnou pokutou a teraz reálne môžete za takéto veci ísť do väzenia. Keď ide o vážny spôsob porušenia, tak a to už nie je také, že náhodné, hej, toto tu je potrebný nejaký jasný úmysel, tak môže ísť o to, že to odňatie slobody môže byť ešte dlhšie. Neviem, či sa dá tá emócia správne rozpoznať, ale niektorí ľudia, ktorí to prvýkrát uvidia, tak sú z toho takí, že čo? A častokrát sa hovorí, že nie, že kto by sa predsa súdil s učiteľom, alebo že kto by takéto veci riešil, alebo s nejakým študentom, ktorý nás zdieľa nejaký vzdelávací zdroj, alebo nejaký článok, že kto by toto vôbec robil. A toto predsa sa nedeje. Ale deje. No, internet našťastie nabieha, dobre. Tento chalan sa volá Diego Gomez Hoyos. A on práve mal tú veľkú smolu, že za to, že nazdielal akademický článok, ako ešte vysokoškolák a mladý vedec, tak práve do neho sa takto obuli, ťahalo sa to po súdoch niekoľko rokov, hrozilo mu 8 rokov väzenia za nazdielanie nejakých takýchto vecí. A
A teraz nechcem robiť nejakého strašiaka, že takéto veci sa tu diať budú alebo podobne, ale stať sa môžu a môže k tomu naozaj dojsť k tomu, že niekto proste poruší tieto práva. A má preto význam dávať si na tieto veci pozor. To, čo hovorí autorský zákon, že čo sme si predtým povedali, tak že všetky práva má autor vyhradené. To znamená, že autor rozhoduje o tom, že kto môže nejaké dielo kopírovať, nejakým spôsobom ho verejne predvádzať a podobne. A, takže všetky práva sú vyhradené. No a je ale aj taký obsah, a tým napríklad medzi k nemu patrí aj ten open source software, že autor sa rozhodne niektorých tých práv vzdať. Nezdá sa všetkých práv, ale vzdá sa niektorých. Takže sa dostávame z režimu všetky práva vyhradené do režimu niektoré práva vyhradené. A ten autor sa môže rozhodnúť, že ktoré práva si bude nárokovať ďalej a ktoré bude vyžadovať, aby sa plnil. Napríklad má právo na to, aby bol citovaný. Že nemôže niekto len tak zobrať dielo, ktoré ste vy vytvorili, či už je to nejaká publikácia, nejaký vzdelávací materiál, vymazať vaše meno, napísať tam svoje a teraz, že to bude košer. No nie je to košer. Takže ten autor si môže vyhradiť, že niektoré práva má vyhradené a niektoré práva vyhradené nie sú. Toto je pri tom open source, kde častokrát napríklad podľa typu licencie máte povinnosť napríklad uvieť zdroj alebo modifikácie, ktoré ste urobili, ale už môžete bezplatne tieto veci šíriť. Sú aj iné veci ako software, to je to, čo mnohí z vás poznáte a asi aj preto ste na tejto konferencii. A jedna z vecí, ktorá tiež je zaujímavá pre vás ako učiteľov, keď ste učitelia, alebo niektorí ste tí, ktorí sa učíte radi, tak sú to práve že otvorené vzdelávacie zdroje. A to je v podstate niečo ako open source učebnice. Tak zjednodušene povedané. A nie sú to len učebnice, medzi otvorené vzdelávacie zdroje patrí množstvo iných vecí, ale predstavme si to zatiaľ pre zjednodušenie možno takýmto spôsobom. Tá škála toho, že ako veľmi môžu byť veci otvorené, je od niečoho, že máme materiály, ktoré sa môžu používať bezplatne. Máte, a keď použijeme analogiu zo sveta softveru, niečo ako freeware, to znamená, že nemusím platiť, ale nemôžem robiť modifikácie, sám si to upravovať, ale už je to fajn, lebo vám to zjednodušuje život tým spôsobom, že môžete napríklad využívať v školách tieto materiály. A tá škála ide až po úplne otvorené, kedy si môžete robiť modifikácie, vylepšenia a tak ďalej. To, že čo sa považuje za otvorené vzdelávacie zdroje, tá škála je taká širšia, alebo niektorí povedia, že musí byť dovolené, aby ste akýmkoľvek spôsobom mohli tie zdroje využívať. Teraz spomeniem jednu definíciu, ktorá hovorí o tom, že keď sa bavíme o otvorených vzdelávacích zdrojoch, tak musíte mať licenciu, ktorá vám povoluje bezplatné a trvalé, vám dáva bezplatný a trvalý spôsob a dovolenie na to, aby ste mohli robiť nasledovné aktivity. Prvá je tá, že si to môžete to dielo stiahnuť, ponechať, že si môžete vytvoriť kópiu. Ďalšia je, že ju môžete opakovaným spôsobom použiť na rôzne účely. Nikto vám nemôže diktovať, že akým spôsobom. A ďalšia je o revidovaní, čiže o úpravách. Remixovaní, takže treba si môžete zobrať kapitoly z dvoch učebníc, spraviť z toho nejaký materiál pre svojich študentov, takže môžete to mixovať. A ďalšia vec, že to môžete rozširovať. A tiež vám to nikto nebude brániť. Takže keď sa bavíme o zdrojoch, ktoré sú otvorené, tak by mali spĺňať týchto 5R. Sú aj také definície, ktoré sa snažili výjsť v ústrety a napríklad autorom vzdelávacích zdrojov viacej treba z tej definície akceptujú, že môže to byť len na nekomerčné použitie, len tu nás sú také, to je taká komplikácia, že ťažká definícia, čo to je nekomerčné použitie, lebo niektorí krajiny sveta to v podstate opisujú len ako striktne súkromné použitie, že aj použitie v neziskovej organizácii už nie je nekomerčné použitie. Hej. Takže v ideálnom prípade by mali spĺňať, že tam nie sú žiadne obmedzenia a tieto všetky slobody máte garantované. Keď by ste mali záujem si pozrieť nejaké ďalšie definície, že ak sa na otvorené vzdelávacie zdroje pozerajú, tak na tomto linku ich nájdete. Takže ako som spomínal, máte širokú škálu od zdrojov, ktoré sú najmenej otvorené, až po tie, ktoré sú najviac otvorené. Tieto ikonky teraz môžem vám vysvetliť v priebehu nejakých,
nejakých osobných rozhovorov. A v princípe ide o to, že to, čo ten autor si nárokuje, že ktoré práva sú vyhradené a koľko si ich vyhradí, tak podľa toho je to dielo otvorené. Taká štandardná licencia, ktorá sa veľmi odporúča. Aj táto prezentácia, ste si možno všimli na titulnom slajde, že mala túto ikonku. Tá znamená, že jediná požiadavka toho držiteľa autorských práv je taká, aby ste to dielo ocitovali. Inak si s tým môžete robiť, čo len chcete v princípe. Prečo riešime túto tému teraz na PyCone, na tejto konferencii? Máte niekto nejaký taký tip? Čo teraz sa deje, teraz je také špeciálne výnimočné obdobie. Práve tento týždeň je niečím výnimočný, neviem, či ste zaregistrovali v učiteľskom svete. Teraz je týždeň otvoreného vzdelávania práve. Tento týždeň. A dejú sa podujatia po celom svete, že kde sa práve hovorí o tom, že prečo je dobré, aby boli vzdelávacie materiály licencované otvorene a akým spôsobom sa môžu využívať. A je to vlastne taká oslava globálna, takého hnutia otvoreného vzdelávania, že kde ľudia si povedia, že dobre, tak keď vytvárame nejaké zdroje alebo keď používame, tak preferujeme práve tie, ktoré sú otvorené, aby sme s nimi mohli slobodne pracovať, aby sme sa nemuseli obávať toho, že budeme mať potom z toho nejaké komplikácie v práci. A môžeme maximálne využiť ten potenciál, ktorý nám dávajú dneska počítače a nové spôsoby vyučovania. A to, čo je úplne kľúčové, že pri otvorenom vzdelávaní sa nebavíme len o zdrojoch. Čiže hovorím len, že o tých učebniciach, o otvorenom softvéri a o iných veciach, ktoré používame pri výučbe. Čiže nielen o otvorených vzdelávacích zdrojoch, ale aj o tom, že ten prístup, ktorý ako učitelia máme, že je veľmi dobré, aby bol otvorený, aby bol transparentný, aby bol participatívny. Čiže nie, že jednosmerne rozprávame nejaké veci na tých našich žiakov, študentov, ale ten proces proste inovujeme tak, aby bol k dnešnému dňu aktuálny. Takže bavíme sa o vzdelávacích materiáloch, ale aj o vzdelávacích praktikách. No a aby sme si dali také možno nejaké konkrétne príklady, že čo už k dnešnému dňu máme na Slovensku, že aké zdroje sú k dispozícii alebo čo sa deje, tak vy z vás, ktorí robíte treba z nejaké webové aplikácie, tak ste možno zaregistrovali aj v rámci programu tejto konferencie, že je tu workshop Django Girls. Django je webová nástroj, v rámci ktorého sa dajú vytvárať webové aplikácie v Pythone. A tento workshop vznikol v Poľsku, vznikli k nemu materiály vzdelávacie a tieto boli preložené do slovenčiny. Nikto sa nemusel nikoho nič pýtať, proste sme si ich mohli zobrať priamo z internetu, mohli sa lokalizovať, preložiť a dnes sa z nich učí. Skvelé je to, že napríklad tieto materiály, oni sa priebežne aktualizujú, takže tí pôvodní autori, ktorí sú z Poľska, ale teraz už sú to komunity z celého sveta, tak môžu poslať návrhy na vylepšenie. Všimnú si, že a tu je nejaký preklep, tu na nejaká vec, ktorú by bolo dobre vysvetliť iným spôsobom, toto by bolo treba vylepšiť, tak tieto veci môžu priamo spraviť, nemusia sa nikoho pýtať. Keď niekto chce dať návrh na vylepšenie, je veľmi jednoduchý spôsob, ako môže ten návrh prostredníctvom internetu poslať. A ten človek, ktorý je za tým repozitárom materiál Django Girls, môže tie zmeny prijať. My sa o tom dozvieme, že tam prebieha nejaká aktualizácia a môžeme teraz sa rozhodnúť, že tie zmeny použijeme aj v našich materiáloch preložených do slovenčiny. Takže môžeme prekladať a nemusíme nikoho prosiť o dovolenie, proste je to k dispozícii. Ďalší materiál, ktorý je k dispozícii teraz v angličtine, je v tomto prípade priamo k tomu projektu Django a množstvo ďalšej dokumentácie. Nájdete obrovské množstvo dokumentácie, časť z nej môže byť užitočná aj pre vás, či už je to v školách, v práci, inde. A toto môžete taktiež lokalizovať. Veľká vec tu je, že MicroPython, tiež tu nám boli lokalizované niektoré materiály už aj do slovenčiny. Je kniha, ktorá sa v angličtine volá, že Dive into Python, alebo ponožme sa do Pythonu. Tá taktiež je k dispozícii pod otvorenou licenciou, bola preložená do češtiny. Keby ste sa dneska rozhodli, že dobre, fajn, tak bolo by veľmi pekné, keby sme ju mohli mať v slovenčine, aspoň niektoré kapitoly, tak môžete úplne v pohode si tú knižku z internetu stiahnuť, môžete ju lokalizovať a tá licencia, pod ktorou je zverejnená táto kniha, vám umožňuje tieto zmeny urobiť. Nemusíte znovu pýtať nikoho na dovolenie, môžete to používať vo vyučovaní, zverejniť na internete, robiť s tým, čo potrebujete.
No a sú aj mnohé ďalšie zdroje, ktoré môžete používať, či už je to dokumentácia projektov, zdrojové kódy a podobne. Čiže nebavím sa len o nejakých textových veciach a o knihách. Množstvo materiálov mám v dispozícii na internete. Neviem, či viete, akým spôsobom treba si vyhľadať. Na YouTube, keď sa zverejňujú nejaké videá, tak štandardne sa používa licencia, ktorú vám YouTube navrhne, ale tu si môžete zmeniť na takú, ktorá všetkým používateľom, ktorí si to video stiahnu, dáva nejaké ďalšie práva. Čiže im explicitne dovolíte, že áno, môžete toto video ďalej šíriť, môžete ho napríklad otitulkovať, robiť s ním rôzne úpravy. Stačí, keď si vyhľadáte napríklad v tomto prípade slovo Python, nájdete 461, teda ešte väčšie množstvo výsledkov, ale môžete si kliknúť na takýto filter, ktorý sa vám tam zobrazí, keď si to potom vyskúšate na laptope. A tu si môžete zaškrtnúť, že Creative Commons. Keď to spravíte, tak sa vám stále nájdete zhruba 460 000 videí o Pythone. Zopár z toho budú aj zo zoologické, ale drvivá väčšina budú práve o programovacom jazyku Python. Takže tých materiálov je veľké množstvo. Hej, že nie je to o tom, že by toho bolo málo a už je dneska si z čoho vyberať. Treba aj videá z tejto konferencie, keď si ich pozriete na internete, tak všetky videá z tejto konferencie sú k dispozícii pod licenciou Creative Commons, čo v praxi znamená to, že môžete ich prakticky ľubovoľným spôsobom používať, môžu ľudia ich napríklad postrihať, urobiť z toho nejaký zostrih, netreba nikoho žiadať o dovolenie. Hej, to je veľmi šikovné. A nikto nebude v budúcnosti vás môcť za to napadnúť, že ste to urobili. Čiže nepohybujete sa na nejakej legálnej šedej zóne, hej, ale máte na to jasnú licenciu. Videá z konferencie DjangoCon sú taktiež k dispozícii pod licenciou Creative Commons uvedenia autora. Takže jediné, čo sa požaduje, aby vy ste uviedli zdroj, to je celé. Čo aj tak je taká minimálne elementárna slušnosť. Hej. Takže čo teraz môžete v týchto veciach spraviť, ak vás táto téma zaujala? A si myslíte, že asi je celkom fajn nápad, že aby to, čo už vo svete open source softvéru máme, aby sme mali aj vo svete vzdelávania, tak keď vy vytvárate nejaké materiály, tak môžete zvážiť, hej, že či chcete pod akými podmienkami chcete zvereniť, hej, ako ich dať dispozícii. A keď to dáva zmysel a máte takú možnosť, tak môžete ich zdieľať, nezabudnúť na ne dať explicitné dovolenie ľuďom, aby mohli používať, či dáte ikonku Creative Commons uvedenia autora a tým dávate súhlas, aby tí, ktorí tie materiály si od vás stiahnu, aby si ich stiahnuť legálne mohli, aby ich mohli ďalej šíriť, upravovať a podobne. Tak keď môžete zdieľať, tak zdieľajte. Ak máte nejaké fotky, môžete napríklad na stránke Flickr si nastaviť, pod akou licenciou chcete zverejniť. Môžete prispievať do Wikipédie, niektorí, ktorí učíte na vysokých školách. Tak mám jedného známeho, ktorý učí na Univerzite Karlovej v Prahe. A tam, keď študenti posielajú seminárky, tak tie seminárne práce, on mal na nich takú adresu vytvorenú špeciálnu, že hnojište@gmail.com, čo tak vysvetlovalo asi, že aký je prístup tým seminárkam, že naozaj to tí študenti píšu a potom sa to niekde zahodí na nejaké hnojište. A toto je také celkom aj smutné. Napríklad niektorí pedagógovia sa rozhodli, že namiesto toho, aby študenti posielali nejaké seminárky e-mailom, tak majú také zadanie, že môžu upraviť Wikipédiu, hej, napríklad napísať úplne nový článok na Wikipédii, alebo zásadným spôsobom rozšíriť existujúci článok. A toto je namiesto písania seminárok. A taká celkom výhoda je, že ja som toto pred pár rokmi zaviedol, keď som ešte učil na univerzite. A prišiel za mnou študent, že joj, ale že mne to z Wikipédie vymazali, že to je plagiát. Viem, že to je ako môj problém, keď to správne neostitujete, tak máte antiplagiatorský systém zadarmo. Niektorí ľudia si myslia, že Wikipédia je taká odpadková skládka. A práve naopak sú tam ľudia, ktorí sa o to starajú a dbajú na to, aby to malo nejaký úroveň štandardov. Takže môžete prispieť cez Wikimedia Commons a ďalšie projekty, tých projektov je veľké množstvo. Ak máte možnosť rozhodnúť sa, či použijete materiály, ktoré sú otvorene licencované versus materiály, ktoré sú proprietárne, kde hráte to na výnimku, že ja v škole predsa môžem, že tam mám nejaké veci dovolené, tak používajte materiály, ktoré sú open. Ak máte možnosť, máte zdroj, ktorý je otvorený a ktorý nie je otvorený, tak si vyberte ten otvorený.
V prípade, že vás to zaujalo, našli ste nejaké fajn zdroje a chcete ich zdieľať ďalej, ale napríklad sú v angličtine alebo v nejakom inom jazyku a je to pre vás blog, tak môžete ich upraviť, preložiť, otitulkovať videá. Hej, sú na to nástroje, ktoré sú veľmi, veľmi jednoduché. Môžeme sa potom pobaviť, že ako sa to konkrétne robí. Bude tu náš dokonca konferencia, tak potom môžeme sa stretnúť a o tieto veci porozprávať. A keď chcete byť naozaj že taký progresívny učiteľ, tak môžete podporiť participáciu, aby tie hodiny neboli o jednostrannom transfere informácií z vašej hlavy do hlavy študenta, ale aby to bolo participatívne. A práve tieto otvorené materiály vám to umožnia, že môžete pracovať spoločne napríklad na niektorých zdrojoch. Počas dnešného dňa prebieha maratón webinárov. No, tým, že ste akurát na konferencii, a sme všetci spoločne na konferencii, tak asi nebudete mať možno nejakú veľkú príležitosť sa do toho zapojiť, ale viac ako 20 webinárov prebiehajú jedného dňa na najrôznejšie témy. Tak keby ste večer ešte vládali, tak si môžete ešte nejaké pozrieť. Ťahá sa to do polnoci v priebehu dnešného dňa. Existuje stránka otvorenevzdelávanie.sk, kde sa o tejto téme môžete dozvedieť viacej. A tým, že som ukázal iba niektoré príklady, tak potom je ešte taký GitHub repozitár, ktorý bol vytvorený a do ňoho môžete aj vy prispieť. Čiže keď poznáte nejaké materiály, ktoré sú voľne licencované, ktoré sa môžu voľne použiť, tak môžete poslať nejaký návrh na vylepšenie. Dobre, ak sú nejaké otázky, tak veľmi rád zodpoviem. Zatiaľ je tu jedna otázka, takže ešte máte šancu sa pýtať. Stretli ste sa vy osobne s prípadom na Slovensku, kde by bol človek stíhaný pre šírenie vzdelávacieho obsahu, ktorý nie je voľne šíriteľný? Našťastie som sa nestretol. Hej. Zatiaľ sa to nestalo. A znovu, to, čo som spomenul, tie príklady, tie neboli o tom, že robiť nejaký poplach. Ale v princípe, keď si pozriete, ako sú nastavené, ako sú tieto veci dneska nastavené, tak sa úplne v pohode táto vec môže stať. Hej. A môžete povedať, že nie, že toto nám predsa nehrozí. Úplne sú rôzne scenáre, ktoré si človek vie predstaviť. Hej. Že nejaké vydavateľstvo, kúpi ho niekto, v budúcnosti nevieme kto, a môže úplne v pohode na základe autorského zákona, bez problémov, spĺňa to znaky diela, áno, nie, spĺňa. Hej. A šírili ste to, porušili ste autorské práva, áno, nie. A súdy nerozhodujú o tom, že čo je správne alebo nesprávne, ale o tom, čo je právne a protiprávne. Takže ak jednoducho niekto poruší autorský zákon a niekto bude tlačiť na pílu, tak ako tlačili na pílu v prípade tohoto Diega, to bola z toho nakoniec globálna diskusia okolo toho, že čo sa to stalo. Tam naozaj stačí, aby niekto zatlačil na pílu a súd bude musieť k tomu zaujať nejaké stanovisko. Takže tak. Keď budete mať akékoľvek otázky, tak budem tu až do konca konferencie a veľmi rád sa na to tému s vami porozprávam. Ďakujem pekne.